deti, mám tu pre vás úplne prvú rozprávku a pre tentokrát som si vybrala knižku od Hany Ponickej, čo je moja najobľúbenejšia knižka z môjho detstva. To bol čas, kedy som bola taká malička ako vy a mala som veľmi rada, keď mi mama čítala pred spaním rozprávky a práve vtedy mi najčastejšie čítala túto knižku. Napísala ju teda pani spisovateľka Hana Ponická a knižka sa volá O štoplíkovi. Vyzerá takto. Takže sa do toho rovno pustíme a dúfam, že keď sledujete cez deň, takže vás to trošku zabaví a keď sledujete teraz večer pred spaním, takže vás to uspí do sladkých sníčkov. Tak poďme rovno na to. Takže Hana Ponická o štoplíkovi, kde bol a čo robil, kým ešte do školy nechodil. Prvé rozprávanie o tom, ako štoplík z fľaše vyskočil. Stalo sa to v jeden pochabý aprílový deň, pršalo i snežilo, vietor zavíjal i slnko svietilo. I diali sa samé čudá, ožívala zem, meravé drevo stromov i skrehnuté konáriky kríkov, ale diali sa aj také čudá, čo sa každý rok nedejú. A diali sa nielen vonku pod oblohou, ale aj dnu medzi múrmi domov. A v jednom dome sa na polici v komórke rozfrflalo víno vo fľaši. Brrr, na čistotu splesniem, ako dlho ma ešte v tej starej fľaši nechajú? Čo? Ozvala sa fľaša. Vraj v starej. A ty si aké? Už naozaj celkom prestarené, iba ak na ocot súce. Čo? Ja a na ocot? Ty, počkaj len. Hneď do teba fúknem, že sa na marné kúsky rozletíš. I začalo sa víno vo fľaši peniť, búriť, že bola z toho búrka skoro ako na mori. A kto vie, dokedy by ešte bola trvala, keby nie štoplík, ktorého vlny rozbúreného mora vo fľaši od spodku ošpliechali. Prebral sa, chvíľu načúval a potom. A či ja tu musím toto všetko počúvať? Poberiem sa inde, kde mi bude veselšie. Povedal si a hop. Už aj vyskočil z fľaše, z ktorej sa víno rozlialo na policu i na dlášku. Vyskočil tak prudko, že oblúkom preletel cez otvorené dvere komórky a kuchynky do predsiene a dopadol rovno na stolík pred zrkadlo. A na tom stolíku ležal práve roztvorený časopis Zornička a v ňom štoplík uvidel psíka Frčka krasokorčuliara. Poškrabal sa za ušami. Páči sa mi tento milý ušatý tvor, ale ani ja nie som hociaký. Povedal si a pozrel na seba do zrkadla. Prečo by aj mňa nemohli takto pekne odkresliť? Viete si predstaviť, ako sa zlakla teta, ktorá si práve zastala k zrkadlu, že sa učeše. Myslela najprv, že sa jej dačo sníva alebo má horúčku. Chytila sa za čelo, zažmurila na chvíľu oči a znovu ich otvorila. Ale štoplík, ozajstný, živý štoplík tam ďalej stál a díval sa do zrkadla na seba i na tetu s hrebeňom v ruke. Prečo by aj mňa nemohli takto pekne odkresliť? Opakoval svoju otázku, lebo on sa tety nezlakol. Ale ona, hrebeň v ruke, lebo sa od prekvapenia ani učesať nevedela, len ďalej sa vyjavene dívala na štoplíka. No už sa aj trochu usmievala, lebo sa jej aj páčiť začínalo. Hľa, aký milý nožtek má, taký dohora, o akých sa vraví, že do nich naprší. Aj ústočka mal, aj nôžky, aj rúčky, založil si ich v bok a tak sa vykrúcal pred zrkadlom. Prečo by aj mňa nemohli takto pekne nakresliť? Zopakoval otázku do tretice, no teraz už trochu netrpezlivo. Teta sa už len toho bála, že štoplík stratí trpezlivosť a že jej kam si ufrkne. Také čudá priletia odletia, že ani nezbadáš. No už sa nad jeho otázkou zamyslela a hneď mu odpovedala. Prečo by nemohli? Ak chceš, zavediem ťa k tete, ktorá aj Frčka kreslí. Frčko sa volá? Ach, to je pekné meno. Skočil jej do reči štoplík, no zápäť trochu osmutnel.
Možno ho tá teta preto kreslí, že má také pekné meno. A ja mám meno len také, obyčajné. Mňa možno teta nebude chcieť nakresliť. Ale Štoplík, teta nekreslí Frčka len pre meno. Kreslí ho preto, lebo je to veselý psík a každého okolo seba rozveseluje. A kam príde, všade je hneď okolo neho radosť a smiech. No to je dobré, podskočil Štoplík od radosti. I ja chcem, aby bolo všetko okolo mňa veselé, veď aj preto som z fľaše vyskočil, lebo tam bolo neveselo. Ja sa tam už nikdy nevrátim, ani do starej, ani do nejakej inej fľaše. Však nemusím. Pozrel sa spýtavo na tetu. Ani nesmieš, to by som ti už ani ja nedovolila, povedala teta. To by bol smutný koniec a vieš, smutné konce ani deti nemajú rady. A rozprávkam, čo sa smutne končia, ani neveria. A veľkí veria rozprávkam so smutným koncom? Spýtal sa Štoplík. Nie všetci, ale mnohí, hej. To ja potom budem radšej obveseľovať deti, povedal Štoplík a díval sa na tetu, ako sa pekne češe, potom si oblieka jarník, berie tašku, do tašky položila aj Štoplíka, lebo bol ešte nahý a vonku bolo chladno. A k tete, čo kreslí psíčka Frčka, aj iné veselé obrázky pre deti, bolo dosť ďaleko. Nuž, takýto zázrak sa stal v ten pochabý aprílový deň v byte tety, čo Štoplíka prvá uvidela. Vlastne ani nie je zázrak, že sa to práve jej prihodilo. Viete, ujom a tetám, čo píšu pre deti, všakovaké čudá sa stávajú. Druhé rozprávanie o tom, ako Štoplík nohavičky i čiapočku dostal. Teta, čo kreslí, býva na najvyššom poschodí Vysokánskeho domu. Teta, čo píše, vyviezla sa k nej so Štoplíkom výťahom. V izbe bolo naozaj vidno, že sa tu kreslí, maľuje. Tu stojan s obrazom, tam štetec na stole, celá hrba veľkých i malých, hrubých i tenkých štecov. Farbičky v myštičkách, vo flaštičkách, celé štvosy bielých i pokreslených výkresov. Nielen po stenách, ale ešte aj na gauči, ba aj na zemi pri stene. Len čo teta kresliarka Štoplíka zazrela, hneď položila na pracovný stôl čistý bielučký hárok papiera. Vôbec ju nebolo treba nahovárať, aby Štoplíka nakreslila. Posadila si ho na veľkú gumu na stole, aby sa mu mäkko sedelo, zobrala ceruzku, sadla si, ale v tom ceruzku zloží a povie: lenže takto bez ničoho, ako si z fľaše vyskočil, ťa predsa len nemôžem nakresliť. To by nebolo dosť slušné a ani veselé. Taký milý Štoplík by aspoň čiapku mal mať na hlave. Štoplík zatlapkal od radosti rukami, s čiapkou bude predsa ešte krajší. Ale akú čiapku? Teta mu hneď nakreslila až 7 čiapočiek, aby si mohol vybrať. Jednu červenú s brmbolcom na uši, aké nosia celkom malé deti, potom bielu rádionku, zelenú čiapku so šiltom, potom šoférskú koženú čiapku s klapkami na uši, potom aj veľkú hrubú báranicu, aj letný slamený klobúk, aký sa už dávno nenosí, a nakoniec námornickú čiapku so štuštičkami na boku. No tak si vyber, ktorú chceš, povedala mu. Štoplík vyberal i preberal, ale tá námornická sa mu od prvej chvíle najväčšmi páčila. A už ho tu v nej máte. Ako sa vám páči? Ja vám teraz ukážem obrázok Štoplíka v čiapočke. Aj sám sebe sa ukrutne zapáčil, keď mu teta podala zrkadlo. Hej, lenže z nášho Štoplíka sa zrazu vyklul taký onaký, o akých sa vraví. Podáš im prst, uchmatnú ti celú ruku. Keď už mal čiapočku, zachcelo sa mu aj ďalšej parády. Teta, prosím si ešte aj nohavičky, aké nosia chlapci. Veď aj ja som chlapček, zaprosil. Teta znovu vzala ceruzku do ruky a už mal Štoplík aj nohavičky. Potom dostal ešte aj topánočky s tkaničkami, čo sa dajú celkom riadne zaväzovať, rozväzovať.
a potom si znovu sadol na hrubú, mäkkú gumu a teta ho kreslila a kreslila, kým sa jej len nepodarilo nakresliť ho presne takého, aký je. Lenže ja nikoho nekreslím iba raz, povedala teta, keď zložila ceruzku. Koho ja raz začnem kresliť, ten potom ku mne aj inokedy musí prísť, aby som ho znovu mohla kresliť, lebo raz to nestačí. Z toho deti nevedia, aký je. Len z viacerých obrázkov spoznajú toho, koho kreslím. Ani frčko sa mi nestratil z očú, keď som ho prvý raz nakreslila. Znovu a znovu prichádzal za mnou, ale aj ja som za ním šla, aby som mohla z neho čo najviac obrázkov nakresliť, aby ho deti čo najlepšie spoznali. To ja k vám tiež budem chodiť, prislúbil Štoplík. Ale naozaj, povedala teta, a keby si dlho nemohol prísť, daj nám o sebe vedieť, aby sme sa o teba nebáli, tak ako sa práve teraz o frčka bojíme. Vieš, už vyše mesiaca o ňom nič nevieme. Iste je niekde medzi deťmi, povedal Štoplík. A ja ho iste stretnem a poviem mu, aby k vám prišiel, lebo aj ja teraz pôjdem za deťmi. Chcel by som sa dostať niekam, kde je veľa detí. Potom vám prídem povedať, kde som, všetko vám porozprávam, čo skúsim. No dobre, povedala teta, čo píše, a ja zas všetko potom spíšem. Ale to ti poviem, aby si mi len pravdu vždy hovoril, lebo keby si klamal, ja sa to od detí dozviem. Čo je to klamať? Spýtal sa Štoplík. Ako by som ti to povedala? Klamať, to je nehovoriť pravdu, čiže hovoriť nepravdu. Čiže miesto pravdy vymyslieť niečo iné. No, to je akési divné, povedal Štoplík. A na čo sa vlastne klame? Ako to myslíš, že na čo? Preca všetko sa pre niečo robí, nie? Ja som vyskočil z fľaše, lebo mi v nej bolo smutno. Prišiel som sem, aby ma teta nakreslila. A teraz idem medzi deti, aby som našiel frčka i aby som sa s nimi dobre a veselo mal. A na čo sa klame? A vôbec, to slovo sa mi nepáči. Tak ho už ani raz pred tebou nepoviem, povedala teta, čo píše. Vieš, vlastne ani mne sa to slovo nepáči. Tak len choď a čoskoro sa vráť, ale daj si pozor na uliciach, aby sa ti nič nestalo. Prečo sa mi nesmie nič stať? Začudoval sa Štoplík. Keď sa mi nič nestane, potom vám nebudem mať o čom rozprávať. To by som tu ani nebol, keby som si bol dával pozor, aby sa mi nič nestalo. To by som ani z tej fľaše nebol vyskočil. Počkaj, ja som sa len nepresne vyjadrila, povedala teta. Ja som ti len chcela povedať, aby sa ti nič zlého nestalo. Napríklad, aby ťa niekto do fľaše späť nestrčil, alebo aby ti dajaké auto neublížilo. Ach tak, pochopil Štoplík. Teraz už rozumiem, mám dávať pozor, aby sa mi len zaujímavé a dobré a veselé veci stali. Však. No dobre, a dovidenia. Pozdravil, aj čiapku strhol z hlavy a pobral sa preč. Raz, dva sa zgúlal dolu schodmi, ani výťah nepotreboval. A vonku si čiapku znovu zacapil na hlavu a zišla sa mu, lebo bol dosť silný vietor.